Takže čaute, to je X2X a dneska sme vlastne u Errora doma a proste privítajte, pozdrav sa. Čaute. Errora! Aplauz. Error! No dneska sme sa vlastne rozhodli natočiť vlog bez kamery. No, to je taký úplne prvý mega giga vlog, ktorý sme sa rozhodli natočiť, lebo Error je taký veľmi múdry človek, že Error? No hej. Aký to bol sa môj napadal však čo? Pretože to bol fakt taký nápad, že my sme boli vonku, horúčaví, Úplne. 30 stupňové a my vonku. Mama nás furt vyhadzovala, že No nemôžeme trochu vlastne chodiť. aj drvalo z toho. No tak tomu bude. A proste sme sa rozhodli, že natočíme vlog bez kamery. No, vlastne to je taký duet, teraz trochu ako teplý vráti. To je jedno proste. A chceme vlastne povedať to, čo sme robili a tak. No, Ne. ale ne. Toto je vlastne taký vlog a informačka dokopy. No No. hej. Takže najprv, keďže som u Errora doma, tak on začne kecať. O čom no? No vyber si téma, Počkaj. napríklad. Dáme krátku pauzu. OK, teraz sme tu späť. A rozhodli sme sa, že keď Error je taký veľmi inteligentný človek, taký veľmi giga. To je no. No, proste on sa nevedel rozhodnúť, čo vlastne bude robiť, čo vlastne bude natáčať, aké tutoriály, tak vlastne začneme mojou témou. Aspoň mojich 5 sekúnd slávy. Nemali 20. No To je tak a čo budeš natáčať? Dobre, takže Error. Teraz som sa rozhodol, že budem pokračovať v Techitu. A prečo teraz natáčam Techit? To sa pýtate? Väčšina na Skype na Facebooku. Aj keď, neviem keď, to je no. No, prečo nenatáčam? Lebo ja som taký veľmi šikovný chlapec a ja som si to omylom celé vymatal, celý svet, celý Techit. No a potom ja si natáčal Adual Minecraft, pretože sa ti to tam uploadovalo 3 hodiny, jak si vravel. To je vlastne pravda. Keď som mi to stiahol na ten YouTube, to bola hrúzak, že asi 5 hodín, niekoľko tak nie. Proste byť celým za počítačom to, aby som len jedno bude video dal z Minecraftu, tak to vám nehodlám. Ale teraz sa tešíte na nové video z Hide and Seeku. Ale mohol by si, keď ideš spať, by si nechal zapnutý komp, ráno by si sa zobudil a mal by si na to video. To ti nenapadlo. Je to tak, je to pravda. Samozrejme, že ne. A ako by som mohol nechať zapnutý komp, lebo tak ja sa tak priznám, dobre. Ja vlastne nemám komp vlastne u seba v izbe, ja mám ho v obývačke. A takže obývačce izba, tak to nepôjde proste, to je blbosť. Tak To je pravda. No. No. To je jak. A jak som sa dozvedel, tak sa veľmi nasmiali na videu, čo mi dali vlastne s Errorom, Slendermana vlastne. Part 2. No. Bude to super. Proste, ja som sa to zasmial 15 krát. Ja som sa 15 krát púšťal dookola hore A dole. ešte chcem dodať, Snake Shot Rick som vlastne ja len tá postava. Proste Error už vlastne není Snake Shot Rick. A prečo není Snake Shot Rick? Bo strašne rýchlo rozprávam, čo? A to tak, hovoríš ako keby si mal Však- okolecko viac, alebo nejaký, Taký- jak sa to volá, amok, alebo čo, že... No ja. No to je, no neřešme To minulosť krutú. No, mám si forosfóbie. Počkaj, čo som to teraz chcel porať? Nejsem neviem, počkať, menšie rozmýšľanie. No to je jedno, proste, Dicky Obama fucking fire, môžete, bitch. môžete, nehovorím, že to určite počujete, ale moja mama s môjim bratom, malým bratom, mladším bratom, ktorý má 3 roky v decembri, počúvajú Gangnam Style a môj brat tancuje. Takže neviem, či to počujete, to je jedno, to je mimo. Musím sa to pozrieť. Ne, radšej ne, nepozrime sa. To je hrozná, dobre. No to je jedno, proste ešte som chcel dodať, že keď nás budete podporovať mňa a Sandyho lajkami, komentami a... Tak ganga si do toho. Alečka, dobre. Lajkami, komentami a odbermi, tak budeme dávať aj takéto vlogy a Také double vlogy. rozhodli sme sa asi, no ja som sa rozhodol, keď mi máme rodičia predskové, tak si rozhodnem kúpiť webkameru a budem natáčať s Aďom, aby ste videli naše ksichty. Ale to sa nestane, pretože Ja budem samozrejme zamaskovaný
Hovoril som v informačke, ja sa neukážem a to je samozrejme pravda. Takže sa môžete, čo? No, Tešiť. naserte. Ne, tešte sa, No, tešte tešte sa. Proste, poslate Nefejka, poslate Aska Gangstu, všetci majú cez hlavu nejaké šatky a tak nejak. A viete prečo to majú? Lebo sa nechcú ukázať, lebo ste takí pedofilovia škadli. No všetci, pravda, že nevrám, že aj fanúšikov. Žerik, Ja som pedofil. ty nechápeš, ak to myslel, to je jedno. Dobre, takže... Slenderman je pedofil, ne ty ako, ale Slenderman je Ferris Slenderman. No tak to je samozrejme. Ktorý ťa že pravda. prenasleduje. Áno. No to je jedno. A keď sme pri tom Slendermanovi, Aďo, keby sme niekedy išli k tebe, niekedy, za 5 rokov, to je jedno, tak natáčali by sme ešte Slendermana, diváci by sa určite potešili. Áno? No, môžeme. No a kedy asi? No, tak dátum vlastne teraz není rozhodnutý. A prečo? Lebo Erik je taký inteligentný. Ne, proste možno za týždeň, za 2, to je jedno. No, za týždeň určite ne. Počkaj, kedy vlastne začína škola? V septembri 3., 4., 5., 6., neviem. 2. Tak 2. To je jedno proste. Viem, že budúci týždeň budeme natáčať ďalšie video u mňa doma. Sú to s Errorom. Tešte sa. No. A to je asi tak všetko, takže dúfam, že sa vám to páčilo. Počkajte, to je všetko. Nie je to všetko? No tak to nie je všetko. Teraz som hovoril ja a teraz budeš ty čo kecať, takže tvoje videá, všetko. Blablabla, hovor, rýchlo. No dobre, tak. Počkajte, ja to na chvíľu stopiem, lebo on je taký inteligent, lebo on to nestopnul. No dobre, 3 bodky. Tak ja som chcel ešte dodať, že pozrite si nejaký môj tutoriál a prosím, hociaký, to je jedno, a do komentu dajte, čo by ste chceli, aby som natočil, aký tutoriál, jak stiahnuť a nainštalovať, ja si to pozriem, a keď tak ja vám odpíšem. A ešte som chcel povedať, a nič, dám slovo Adžovi. No, ďakujem aspoň niečo, ale... Dobre, takže... Čo som to chcel povedať? Po dvom Nedáme to. premýšľaní a sme späť. O 2 hodín neskôr som si rozmyslel, čo som chcel povedať. A to je, že teraz čo bude nové video, Side Cíku, tak ja to sa fakt tešte, lebo to bolo aspoň... Áno, som sa normálne natrapil. Ale to bolo to samozrejme taký šunt. A ešte dohra Counter Strike, tak nech mi napíše do komentu a ja môžem hrať s niekde tak. Dobre, ďakujem, že si pozreli tento luxusný informačkový vlog. Dúfam, že sa vám video páčilo. Takže čaute a Erik pozdrav. Čaute.